Úroveň služieb mestskej hromadnej dopravy závisí vo veľkej miere od stavu hospodárstva príslušnej krajiny. Kvalita bratislavskej dopravy je dokonalým verným obrazom problematickej situácie štátneho, ale aj mestského rozpočtu. Pôvodne prislúbené dotácie sa postupne znižujú, chýbajúce financie nenahradilo ani zvýšenie cestovného. K týmto negatívnym faktorom pribudlo nové zdanenie príjmov tržieb z cestovného, väčší odvod pre nemocenské, dôchodkové a sociálne poistenie pracovníkov z 10 na 38 a najmä zvyšovanie cien náhradných dielcov elektriny a nafty. Konkrétne dopravnému podniku Bratislavy chýba po zrátaní príjmov a výdajov na prevádzku 200 miliónov korún. Pritom mestské zastupiteľstvo na svojom januárovom zasadnutí trvalo na neobmedzení prepravnej kapacity MHD. Čiže dopravný podnik mohol zracionalizovať prevádzku len minimálne. Podnik nemá peniaze ani na komplexnejšiu údržbu vozidiel a tratí. Zostáva otvorená otázka, ako je to potom s bezpečnosťou cestujúcich a vôbec cestnej premávky. Odborníci síce už vypracovali rôzne varianty, ako získať financie, ale aj tie najoptimistickejšie sú hrozivé. Začínajú sa redukciou dopravy, odstránením súbehov niektorých neekonomických liniek. A najpesimistickejšia predstava odborníkov koniec pravidelnej mestskej hromadnej dopravy. Optimistickým nie je ani konštatovanie hovorcu Ivana Rajeckého, že k dnešnému dňu je stav na účte dopravného podniku mesta Bratislavy nulový.